Pokiaľ sa ti Jana Jerová páčila kvôli mladej hrdinke, ktorá je z finančných dôvodov nútená vziať prácu na tajomnom, izolovanom mieste, tak proste musí siahnuť po Morning Glory Milking Farm. Majú presne tú istú DNA. Neviem, či som to len ja, ale pomaly ma začínajú iritovať tie generické odporúčania na základe trópov alebo zasedenia príbehu. Nedávno som videl video na spôsob: pokiaľ sa ti páčil vesmír a technológie v Project Hail Mary, zamiluješ si Endrovú hru. A pokiaľ chceš ešte inteligentnejšiu a epickejšiu verziu, nadácia od Asimova. A niečo ma začalo štekliť v hrdle. Proste what? How about no? Project Hail Mary, v slovenčine posledná šanca, nemá absolútne nič spoločné s nadáciou. Ako aj s Endrovou hrou zdieľa maximálne 6 slov z popisu na obálke. Ja nemám nič proti prirovnávacím odporúčaniam na základe elementov príbehu alebo tropov ako takých. Ale v sekunde, keď sa začne celý román alebo film generalizovať len do popisu zápletky, čo je podľa mňa kvôli saturácii kontentom a že sme bombardovaní odporúčaniami zo všetkých strán, tak z toho nič dobré nemôže vzísť. Pokiaľ sa mi páči útek z väznice Shawshank kvôli zaujímavému nápadu úteku, tak to vôbec neznamená, že teraz budem milovať Prison Break a plán úteku so Stallonom a Schwarzeneggerom. Pretože v románoch aj filmoch máme toľko nuancí. Či už spôsob písania, budovania scén, rozprávania príbehu alebo umeleckého spracovania. Takéto face value prirovnania úplne vykuchajú tón aj dušu, ktorú autor tomu dielu dal.